Takže priatelia, vás zdravím zatiaľ z bočnej uličky. Za chvíľu sa dozviete, čo sa tu deje. Hovorí sa o Dubaji. O Dubaji je známe, že je to v podstate drahé mesto. Je to symbol prosperity, hojnosti, bohatstva a drahých vecí. A všetci, čo tu boli, mi vraveli, že jednoducho je to veľmi predražené. Nedá sa tu v podstate nič dokopy kúpiť. No, ja som ten typ, čo väčšinou vyvracia všetky mýty, takisto ako je teraz, pretože ja sa nachádzam v podstate v jednom špeciálnom obchode, kde najdrahšia cena je to obchod, ktorý má zhruba 1 kilometr. Sú tu fakt špičkové luxusné veci, nielen oblečenie, všetko tu kúpiš od elektroniky, kozmetiku a tak ďalej. A paradoxom tohto obchodu je, že najdrahšia vec, za ktorú tu zaplatíš, sú 2 eurá. Zhruba je to 2,50 maximum. Je to tu totižto obchod, ktorý je od 1 dirhamu do 10 dirhamov maximum. Takže maximum tu zaplatíš 2,50 eur a tu máš totálne všetko. Dneska je tu akurát sviatok, domáci tu majú akurát voľno, takže je to tu. Ja idem teraz na tú hlavnú uličku. Je to tu ako v Tuzexe, keď ako keby dávali zadarmo. Takže ja idem na tú hlavnú uličku. Takže je to tu totálne plné naozaj. Takže čo len chcem povedať, že jednoducho never mýtom, ktoré sa hovorí, pretože všetko je možné. Neukázal známy, mám to šťastie, že som tu s chlapcom, ktorý je tu už 20 krát, ukázal mi obchod a kúpiš tu skutočne dokonca tenisky, všetko. A ja tu akurát berem do daru takéto batovošteky, ešte takýto ventilátorík a to je neuveriteľné, že za fén, za žehličku na vlasy, za plišáky, za všetko zaplatíš maximálne 2 eurá. Pozri sa, tu sú plišáky od výmyslu sveta, hračky, ja neviem čo, sladkosti, je to tu elektronika, domáce potreby, je to úplne famózna, neuveriteľné. A vedľa ešte ďalšie obchode sú ešte lacnejšie veci, takže jednoducho pokiaľ vieš a hľadáš možnosti, prídeš na to. Takže opäť mýtus vyvrátený a hoci Dubaj je naozaj mesto hojnosti, prosperity, bohatstva a drahých luxusných vecí, je možné dokonca tu nakúpiť diametrálne lacnejšie ako u nás. Takže čo ti odporúčam, ak niekedy navštíviš Dubaj, odporúčam ti obchod 10 dirham, volá sa to tak, alebo gift market. Takže ak toto budeš hľadať, tak nájdeš takýto obchod a sú tu neuveriteľne lacné veci, čo je absolútne fenomenálne, čo sa mi nechce veriť naozaj, ako keby tu dávali zadarmo, hej, alebo ako keď sa čakalo takedy v rade na banány, hej, alebo pripomína mi to skutočne Tuzek, dneska majú domáci voľno, je tu piatok, domáci tu vtedy oslavujú, takže je to úplne skvelé. Takže mýtus vyvrátený, Dubaj nemusí byť drahý, pokiaľ hľadáš možnosti. Buď môžeš hľadať možnosti alebo výhovorky, oboje mať nemôžeš, to si pamätaj. Takže odporúčam ti navštíviť okrajovú časť v Dubaji, okrajovú časť a konkrétne obchod Gift Market. Je tu skutočne, to je unikát a sú tu veľmi špičkové a kvalitné veci, čo u nás to je násobne viac. Takže z mojej strany všetko, ja už utekám k pokladni a hľadaj v živote spôsoby a nevýhovorky. Takže utekám ja z mojej strany všetko, idem toto vykasírovať. Takže maj krásny deň. Čau. Takže dám takú ešte vsúku. Ja tuto akurát čakám teraz pri pokladni, je to rada skutočne ako na výplatu. No, v každom prípade, čo tu boli ľudia v Dubaji, mi hovorili, že tak to sa priprav, to si poriadne siahneš do vrecka, lebo Dubaj je mimoriadne drahý. Samozrejme nie je to pravda, ja keď som povedala tým ľuďom, čo tu boli, že tie veci, čo kúpili, tu stoja zhruba 1 euro, tak sa chytali za hlavu, pretože nekúpili to v centre za 10-20 násobne viac. Takže v živote, pokiaľ niečo veľmi chceš a po niečom túžiš, tak ten vesmír sa už o to postará, aby sa to stalo a aby si to splnil. Takže z mojej strany všetko. Maj krásny deň a idem.